Takže čaute, moje meno je Freddy a ja vás vítam u nášho dnešného videa a dnes to bude už v poradí druhý tutoriál a v dnešnom tutoriáli vám ukážem, ako si pridať módy do hry Farming Simulator 15. Tak, toto video som sa rozhodol natočiť preto, lebo jeden môj kamarát tiež začína hrať Farming Simulator 15, nehral tie predchodzie diely 2013, 11 a tieto, takže nevie, ako pridať módy do tejto hry. Takže keď už mi položil takú otázku, tak som sa rozhodol mu na to odpovedať a prečo by som odpovedal na ňu iba jemu, keď to môžem ukázať aj vám. Takže už som si tu nejaký mod pripravil. Tie módy si môžete stiahovať napríklad zo stránky LS novinky. Ak nezabudnem, tak sa vám ju pokúsim dať do popisku. Mala by tam byť, ak na to nezabudnem. Tak si ju tam stiahnete. Dáte si to iba takto na plochu napríklad, ako to robím ja. A teraz nič nebudete potrebovať. Budete potrebovať hlavne hru Farming Simulator 15, áno, aby ste vedeli. Takže dáte si štart, dokumenty, tu nás si vyberiete My Games a tu nás si vyberiete, ktorú môžete to dať napríklad do Farming Simulator 13, hej. Tu nás prídete a dáte moc a tam to vložíte, ale ja to budem robiť takto, do 15. Tu si vám, ešte raz, dáme si toto, 2015, potom vám nabehne toto a vy si dáte túto kolónku moc. To otvoríte a ja tu už pár tých modov mám, dosť ich tam je. A vy jednoducho iba ten mod, ktorý chcete, takto pretiahnete dnu. A už ho tu máte, vidíte? Tak, to by bolo asi všetko. A ešte som vám zabudol povedať, že to už potom môžete iba takto jednoducho zavrieť a máte to tam. Takže to by bolo už asi na dnes všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, odber, napíšte mi nejaký pekný komentár a ja sa s vami lúčim. Čaute.